Zuzana, kde najďalej si bola, čo sa týka dovoleniek alebo zahraničných ciest? Najďalej som bola na Bali a v Los Angeles, keď si to tak akože vezmem. Celkom pekne. A kde sa ti najviac páčilo zo všetkých tvojich ciest? Doteraz za také najkrajšie miesto považujem Bali, lebo sú tam úžasné ľudia, nádherná príroda. Celé to tam je pre mňa aj tak nejak duchovne, také akože blízke. Ale veľmi sa mi páčilo aj v Španielsku, kde som bola teraz v lete. A mne sa páči aj v Tatrách, mne sa páči aj pri Nitre, kde máme chalupu. Keby ti teraz padlo dolo na 100 000 eur a môžeš ísť kamkoľvek a s kýmkoľvek chceš, ako by to vyzeralo? Asi by som išla, neviem, možno do Španielska. Nemusím ísť nikde na koniec sveta. Tak ja si nemyslím, že diaľka je nejakou známkou nejakej atraktivity alebo kvality. Možno nie diaľka, ale dĺžka pobytu. Mne by chýbali zase moji blízky. Mne úplne stačí 10-14 dní niekde pri vode. To už je také maximum, čo ja by som vedela bez mojich blízkych dať. A na nejakom safari si už bola? Áno. Áno, bola som na safari. Videla som levov, ako žerú meso priamo nad mojou hlavou. Aj si niekedy, čo ja viem, išla na slonovi, alebo niečo si zažila také exotické? Nie, vieš čo... Ja takéto vozenie sa na zvieratkách, ktoré tam čakajú na tých turistov, oni ich tam udržujú v nejakej poslušnosti, toto pre mňa úplne nie je. Ja sa rada dívam na prírodu len tak spovzdáli a takéto, akože keď ich tam šláhajú tými prútikmi, takmer, akože usmej sa na toho turistu, usmej sa, povedz, že si šťastný slon. Toto ja, to nemusím. A ak dovolenka, čo je takým tvojim snom, kde si ešte nebola a chceš to vidieť? Chcela by som ísť do Indie, chcela by som ísť do Číny a do Japonska.